Ahojte, ja som Alex a prišla som dnes odpovedať otázky Refresheru. Spomenieš si na svoje najvirálnejšie video na TikToku? Asi to bol taký trend, že proste nejaké hlášky od ľudí zvláštne na čokoľvek a my sme to prerobili na takú našu verziu, že čo mi ľudia povedali na to, že teda tvorím vzťah s vozíčkarom. To malo asi najväčší úspech, tam je už skoro 1 000 000. Tak ja neviem napríklad, že náš vzťah je marketingový ťah, alebo že som s ním iba z lútosti, alebo že keď budeme mať dieťa, takže či budem prvé tlačiť kočík alebo vozík, takže takéto veci. Takže to malo úspech a hlavne, ale dávala som to tam akože z hľadiska, aby sme sa na tom všetci pobavili a splnilo to ten účel, aj keď niektorých ľudí to akože naštvalo, že prečo to niekto hovorí, ale ja som s tým ok. Aký je tvoj najväčší guilty pleasure? Niečo, čo sa trochu hanbíš priznať. Som taký stalker trošku. Že proste keď sa cítim nejako asi, že zle sama zo seba, že sa mi niečo nepodarilo, alebo sa cítim proste hrozne nejaká proste škaredá, alebo tak je to toxické, áno, ale stále si myslím, že je to v podstate normálne a robí to každý, tak mám proste také profily, kde niekedy tak nazriem a poviem si, že kým nemám takýto prievan v hlave, tak som v pohode. Ktorú ženu najviac miluješ pre jej štýl a osobnosť? Kto je tvoja ikona? No tak asi by som úplne prvé ma vždy napadnú moje duo Rihanna a Beyoncé, lebo to sú proste moje lásky a reálne som na nich že vyrástla a ich proste milujem. Ale keby som mala povedať niekoho asi že zo Slovenska, tak by to bola určite Adela Vinceová. Nechcem povedať, že nezáleží jej na tom, ako vyzerá, ale nie je to pre ňu akože priorita a tým nechcem povedať, že Adela by bola nejaká neatraktívna žena. Podľa mňa je brutálne atraktívna, ale hlavne kvôli tomu, že má proste v hlave, čo z nej proste vyžaruje a že je proste prirodzene vtipná a taká sčítaná a to sa mi na nej strašne páči. A že vlastne všetko berie proste s takým nadhľadom a vlastne, že na konci dňa mi príde ona ako oveľa lepšia a taká akože taký komplexnejší balíček ako niekto, kto je na prvý pohľad že úplne dokonalý. Takže asi to a Adela je asi jediný dôvod, prečo som ešte nebola na plastike nosa. Ani Adela nemá napíchané pery, tak na čo pôjdem ja si to napíchať pery? Aký je tvoj najväčší celebritný crush, slovenský aj zahraničný? Akože keď som bola mladšia, tak som mala určite, asi to bol Justin Bieber, alebo Jason Derulo, alebo Chris Brown, väčšinou to boli takíto akože speváci. No voľakedy sa mi ľúbil strašne Mike Spirit, ale to tiež som mala, že keď mal on taký najväčší boom, tak to som mala, ja neviem, tiež že 13. Prekvapil ťa niektorý influencerka, či už negatívne alebo pozitívne? Za toto leto sme sa stretli, alebo teda, že spoznali osobne s veľa influencermi, lebo sme boli na veľa akciách spolu a prekvapili ma pozitívne. Určite Rebeka Hlavatá, tá je, že ona bola presne jeden z tých ľudí, čo som si myslela, že lebo ona tiež pôsobí rovnako nesympaticky ako ja, podľa mňa, na prvý pohľad, že keď sa ešte nepoznáme a ona je, že brutálna. Potom aj Cynthia ma veľmi príjemne prekvapila, aj Dominika Bánska, Dominika 23 a celkovo akože tieto baby, aj Slančita, takí, na ktorých som mala taký názor, že, jak to mám povedať, nie že zlý, ale jednoducho len neviem, som proste nečakala, že si sadneme, tak sme si sadli a zistila som, že sú to úplne normálni ľudia. Akože mám takých, ktorých nemám rada, ale to není prekvapenie, to proste viem, že z nejakého dôvodu ich nemusím, ani sme si nemuseli stretnúť osobne, len proste sú mi není sympatickí, ale že by som mala nejakú nepríjemnú osobnú skúsenosť s niekým, tak to asi nie. Aká bola najhoršia kritika, s ktorou si sa doposiaľ stretla? Čo si myslíš o hejtoch na internete? Väčšinou keď chodia nejaké hejterské komentáre, tak väčšinou je to akože na náš vzťah, teda že akože neveria tomu, že by to mohlo byť akože úprimné. Ale hovorím, že to nie som taká, že by ma to štvalo, lebo viem, že proste to úprimné je, takže pre mňa proste to, čo si myslí druhý, nemá žiadny význam. Akurát som niekedy taká, že čo tí ľudia, ako sa musia mať zle, keď proste ešte aj takúto vec pochybňujú, asi im možno samým chýba láska, neviem. A potom akože také, že akné, že mám proste škaredú pleť, keď sa odmalujem, ale proste to sú tiež pre mňa veci, že ukazujem to, snažím sa s tým byť sama OK a proste keď už spravím ja ten veľký krok, že sa odmalovaná ukážem, tak to, že to proste niekto okomentuje, že tá pleť nevyzerá dobre, tak ja viem, že nevyzerá dobre, ale proste čo mám robiť? Čo ťa najviac štve na ľuďoch? Bože, to je strašne...
To je aj že ťažká otázka a je veľa vecí, tak samozrejme úplne prvé, čo ma napadne, keď proste klamú, keď sú neúprimní, keď sú hlúpi. Ale viete, čo ma štve? Keď mi niekto povie, že ide niečo hovoriť a potom povie, že alebo vieš čo, že nechaj tak to ma vie vytočiť, lebo proste už keď si začala, tak to dokončí. Vieš, čo ma štve? Keď tí proste ľudia nevyznávajú rovnaké hodnoty ako ja. Ale to není ani, že štve, ale proste si s takými ľuďmi asi úplne nerozumiem. Keby si mohla zmeniť jednu vec na krajine, v ktorej žiješ, ktorá by to bola? No... Asi politikov, ktorí sa tu tlčú, proste bijú, ktorí proste robia zvláštne veci. Iba by ma zaujímalo, že či aj niekde inde vo svete sa toto deje, čo sa tuto deje, jak by Nora povedala. Akýkoľvek proste odborný lekár, keď má niekto proste problém, tak tam sú tak extrémne dlhé čakacie doby, že neviem, no a to sa bavíme o tom, že ja nemám akože nejaký akútny problém, ale neviem si predstaviť, čo keď niekoho niečo bolí a proste tak, to musí byť taká beznádej, že či je to proste štátna nemocnica alebo súkromné kliniky, všade sa extrémne dlho čaká a môže to mať podľa mňa veľmi zlý vplyv, ak sa neriešia zdravotné problémy hneď ako prídu, alebo proste čím skôr. Takže asi toto. Ďakujem Refresheru za otázky, ďakujem za pozvanie. Vám ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca a dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové. Ak som niekoho urazila, nemyslela som to tak a majte pekný deň a vidíme sa možno niekedy na budúce.